No, porazil som na toto parádne miestečko. Čiže Sološnica. Ideme po dlhšej dobe na Sološku pozrieť. Trošku precvičiť. Štartíky, neviem, dám ale 2. Není to moc silné, ukazuje nejaké 2 metre za sekundu, super zápačistý, do 4 nárazový. Takže malo by to byť fajn. Uvidíme, není to nic na let ani na nejaké dlhší, ale štartíky takto precvičíme, uvidíme. A náprv ale sa musím čo? Prezujem sa a ideme. No dobre, uvidíme, jak to bude nejako stícha tady. Také cykličko. Ale nejdem vrchem, půjdem tu zkratku. A tam si vyskúšame znovu kameru, ten timelapse. Takže sa tu blíži tá skratka. Takže ideme na ten timelapse. Osvěžit. Více. No, došel jsem do cíla. V pohodě to nafukuje. Je také prífuky a drží to. Ale na výšku to není. Nevadí, chvíľu oddych. Pojďme vyskúšať. No, sa vidíme, až keď budem nachystaný. Toto nevyšlo. Čekáme na príchod, že by sme... Ježiš! No, podarilo sa.
jak to tu háže, človeče. Také divne rozbité. To som už dlho nebil. Ale dobre. Jedeme. To je sa. No aspoň nieco, no jeden, no. Rozhádzalo to všetko. No. Hezky. Výborne. Na parádu. Dáme ešte raz? Asi dáme ešte raz. Hezky. To sa mi líbí tohle. Kúrnik, ale mal som také trošku, že trc, jak to tam hádzalo, lebo viem, že tá Soločnica je výborná na tréningy, ale je zrádna, hodne zrádna. Dobre, po druhej dobe rešpekt, ale idem znova. No, sem na zpátky. Uvidíme, jak to pôjde. Si to pochystáme. Co tu mám? Dobre, dleva. Počkáme na nejaký prífučík. Máme dobré, to máme dobré, takto, to máme. Dáme si váriu. A sa mrvia. Tu je nejaké slabšie. Ale títo bujú, dobre. Dobrý je. Dobré to je. Opad. Jaký prepad, ty brďo. No, čo nasednúť a do toho kokonaja úžasného. Dobre. Tady, nejak. Inside, jsem vnútri, ja vím, že jsem vnútri. No, keby více fúkalo, tak to vynese hore. No, len slabý vietrik, ty kokso. Funguje termika. Funguje, len to slabo fúka. Ináč by sa dalo aj nad polem nastúpať. Ty brďo. No, hezky. A jak ma to zatláča do strany, pač, vypadel som z ní. Neviem, sa trošku. To budem daleko šlapať. Nosí, stále nosí. Ty brďo. Máme to musieť asi vykrátiť trošku. Trošku to vykrátime. Trošku si to vykrátime. No, to je čistý sever toto. To je čistý sever, kúkaj, jak gulo idem. Kúkaj sa.
Trošku to stočíme sem. Hezky, hezky, hezky. No do toho bude šlapať, že? Kúkaj. Dobre kamaráde, paráda. Super. Keby to více fúkalo, tak to vynosí aj nad polem. Krásne to tahalo hore. Pekne jak vysávač, ty brďo. Kúkaj, tu nám už krúži, stúpa nad polem dravec. Tuto krásne. Keby to nevykracoval, tak idem až k ceste, lenže ja mám auto spátky cez pole, cez les a tady až, tam ja mám daleko na parkovisku auto. Takže zrovnáme krídlo a ideme ho zbaliť. Pôjdeme dom, lebo musím ísť ešte nakúpiť do Teska. Ale mohlo by prifúknúť, nech ho vyrovnám to krídlo. Takhle, šup, hop. Dobre. Ja sa lúčim, idem to zbaliť a ešte tá dlhší cesta dole. Čaute.